Oslovil ma majiteľ vozidla Škoda Fabia druhej generácie s motorom 1.4 16 ventil. Mechanik mu tvrdil, že je potreba vymeniť nejaké diely, ako je vodná pumpa, kladky, ložisko. Staré diely si vypýtal, lebo mal podozrenie, že teda ho mechanik oklamal alebo obťahol o peniaze. Po zistení sa zistilo, že ložisko patrí k vozidlu značky Kia, vodná pumpa, kladky patria na úplne iný typ motora, konkrétne na Common Rail Diesel, keďže má benzín, tieto kladky tam nemajú ani čo robiť. Čiže máme tu prípad, kedy je dobre vypýtať si diely, keď tak si to dať preveriť, lebo tu došlo k podvodu. Hej. Pán platil dosť veľa peňazí, vraj bola s tým veľká robota, ale nepredpokladám, že toto bola robota vôbec nejaká urobená. Hej, diely zobral, doniesol, zistili sme podľa čísel, ale už aj vizuálne každý mechanik dobre vie, že táto vodná pumpa a tieto kladky vôbec nepatria do motora 1.4 16 ventil od Volkswagen Groupu.